Moje meno je inžinier Grznár Dušan. Spolu s kolegom zabezpečujeme hlavne prepočet materiálu. Je to služba hlavne pre individuálnych zákazníkov. Je to služba bezplatná. Je dobre, keď zákazník príde do stavební s daným nápočtom, kde mu stavební poskytnú výhodnú zľavu. K danému výpočtu potrebujeme zaslať od zákazníka pôdorys, respektíve pôdorysy jednotlivých podlaží, rezy a pohľady na danú stavbu. Často sa stáva, že výkresová dokumentácia k nám príde neúplná a v tomto prípade nevieme garantovať správny nápočet. Výkresy môžete poslať elektronicky, respektíve poštou alebo osobne doručiť do závodu. Nezabudnite pripojiť vaše telefónne číslo, aby sme v prípade potreby vedeli s vami komunikovať. Volám sa Manduch Jaroslav a vo firme Porfix pracujem ako technický poradca. Spolu s kolegom okrem iných činností zabezpečujeme predovšetkým výber sortimentu, výpočet objemov a návrh skladby stropu. V prípade záujmu o skladaný strop Porfix vám vieme vypracovať aj návrh skladby stropu. Pre vypracovanie návrhu je potrebné predložiť projektovú dokumentáciu, pôdorys podlažia, ktoré ide prestropiť, pôdorys nasledujúceho podlažia a v prípade, že strop má prenášať zaťaženie od krovu, aj výkres krovu. Projektovú dokumentáciu zasielajte na poštovú adresu firmy Porfix. Taktiež dokumentáciu môžete zaslať elektronicky. Po predbežnom objednaní stropu vám vieme doložiť aj statický posudok stropu.